Nechce sa ti po každom tréningu upravovať aktivitu na strave? Spravím to za teba. Zbehni na stránku stravautomator.com, prihlás sa cez ňu na svoj Strava účet a vytvor si automatizáciu, akú chceš. Napríklad, ak je aktivita beh alebo trailový beh, tak popis aktivity sa ti automaticky nastaví na dnes iba easy. Ak to chceš mať krajšie, chod na stránku eaglefonts.io a napíš svoj popis tam. Vyber a skopíruj si font, ktorý sa ti najviac páči a vlož ho ako popis aktivity. Pomocou symbolu, čo vyzerá ako fake dolár, vieš zadať rôzne príkazy a do popisu ti tiež vloží napríklad priemerné tempo alebo waty na kilo. Zároveň si môžeš v aktivite schovať tempo alebo tepy, tak aby nikto neodhalil, že si celý čas behal pod prahom a vôbec nie easy. Ďalej si môžeš nastaviť aj automatický názov aktivity. V tomto prípade, ak je aktivita dlhšia ako 20 km, aktivita sa bude volať Miles and Smiles. Ale názov si môžeš vymyslieť, aký chceš. Zadarmo si vieš nastaviť 3 automatizácie a za poplatok je ich koľko chceš. Či sa ti to oplatí, nechám na teba. Čo sa ti ale oplatí určite, je zľavový kód EIDAM10 na feedzone.eu.